Idú maximálne 45 km za hodinu a pre zdvihový objem ich volajú poldecáky. V kolesách už majú tisícky kilometrov, dnes je ale pred nimi veľká výzva. Traja nadšenci chcú na babetách prejsť za týždeň okolo Slovenska. Dobre, počkaj, dolejme benzín. Všetko nachystané? Technicky, hej. Bandaska na palivo a olej, stan, spacák, igelit na prikrytie motorky, karimatka a najnutnejšie oblečenie. Batožina tak do 20 kg. Áno, všetko to najnutnejšie, aby sme toho nemali veľa. Takto sa trojica vychystala na dobrodružnú cestu na babetách okolo Slovenska. Je to odhadnuté na cca 1600 km. Cez Kysuce na Oravu, Liptov, Tatry až na úplný východ po južnej hranici do Bratislavy a cez Záhorie domov do Považskej Bystrice. Na jednu nádrž prejdú približne 200 km a sami sú zvedaví, čo im sily a počasie dovolia. Dajú to tie stroje? Uvidíme. Vyskúšame. Ja si myslím, že to zvládnu. A dúfam, že nás nesklamú. Je 7 hodín ráno a stroje so svojou trojčlennou posádkou vyrážajú na cestu. Dobrá večera bola, dobré raňajky, tak snad to zvládneme. Nepôjdeme nejak rýchlo, ponímeme to v takom ľahkom štýle. Šťastnú cestu a vráťte sa v poriadku. Keď ich bol mladšie, ja bych sa zebral. Až se zpátky vrátí, pozná, že chybila a bude chtít mě vyplnit, co si slíbila. Katarína Tekeľová, televízia Markíza. Šlápněte na to trochu, ať nemusím brzdit. Co? Kolik vám to žere? Takových 10. Je. Já už to mám 2 roky a ještě jsem tolik neprojezdil. To musí stát ale prachy, víte? No víte, zadarmo to není. Ale já nemyslím tohle. Slečna. Teď se snad tolik neřek, no. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou, necestou, zpět v Dejvicích, Brně před 6. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu. Vždy stejnou rychlostí a bez starostí. Běž! Jste to má dál na frak. Člověče, co tady děláte? Promiňte, jsem se vetřel. Já si jenom odfrknu. Ne, jen si jejte rychle, já nikam nepaltuju. Já tuhletu písničku tu znám, zpívá výborně ten Cortez. A pen! Tak vám děkuju za svezení, pane Adam. Tak já pádím, cestou, necestou, zpět v Dejvicích, Brně před 6. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu. Vždy stejnou rychlostí a bez starostí. Jen díky svému mopedu. Rána prekašla do světa
babeta je kupleta, vždyť já zůstal sám. Ona asi netuší, že mě solo nesluší a že bez ní se tu hodně pletu. Pěkně tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám, tak ať seš piloletá, běž do světa a pak se zpátky vrať. Teď až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vrátí, pozná, že chyběla a bude chtít mě vyplnit, co když si slíbila. Malá babeta šla do světa a já doma bled, ale ještě je tu naděje, že až pozná svět, přijde na to, že je čas domů zpět se vrátit zas. V duchu vidím, jak si volá taxi, kde je ta babeta, že se tak loudá. Známe tu babetu a krk za to dám, že se do léta ta babeta zas ráda vrátí k nám. Teď až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vrátí, pozná, že chyběla a bude chtít mě vyplnit, co by si slíbila, co by si slíbila. Má babeta šla do světa a tak jsem tu sám, mě tu nechala, jak spěchala a já nevím kam. Koupil jsem si v kiosku prvotřídní rákosku a mě můj ty bože baví to, že neví ta babeta, že bude byta. Babeta šla do světa a vrátí se zpět. Možná za 7, možná za 8, anebo za 50 let. Já však čekat budu stále a zpívat si budu dále, jak ta babeta šla do světa a že zpátky vrátí se hned. Babeta, až se zpátky vrátí, pozná, že chyběla a bude chtít mě vyplnit, co kdysi slíbila. Tam je Užhorod. Pred týždňom sme v éteri vyprevadili do šíreho slovenského sveta Tomáša z Trnavy a Jána zo Štiavnika s priateľkou Annou Máriou. Mnohé je na čase spojiť sa s nimi, či žijú a čo uskutočňujú. Janči Jussi Hodoník zo Štiavnika. Sme traja mladí ľudia na cestách, na Babete a 2 korádach. Prešli sme momentálne 1350 km od začiatku našej etapy v Považskej Bystrici. Na cestách sme 7. deň. Momentálne sa nachádzame vo Veľkom Mederi a smerujeme na vodné dielo Gabčíkov, odkiaľ sa potom presunieme do Bratislavy a na Stupavu smerom na Záhorie. Čiže zámerom vašej cesty bolo čo? Prejsť doslova povedané Slovensko kolom dokola po hraniciach. A aké je Slovensko? Veľmi rôznorodé, hlavne krásne a plné dobrých ľudí. No čo ste zažili napríklad? No, zažili sme toho dosť, nakoľko sme sa rozhodli, že teda keď už budeme na hraniciach všetkých našich okolitých štátov, tak ich aj navštívime. Takže napríklad v Ukrajine na ich rozbitých cestách nám odpadol výfuk na jednej motorke. Do 30 sekúnd bol pri nás detko, ktorý nám zháňal servis. Za 2 hodinky sme pokračovali v ceste.
Zmokli ste, nezmokli ste? Dvakrát, jedenkrát kratšie, to sa stihlo vysušiť a druhýkrát smerom z Košíc predvčerom. Defekty, pády boli, neboli? Defekt bol jeden, pády našťastie nie, zatiaľ sa držíme, takže dúfam, že to vydrží ešte aj tých nasledovných cca 400 kilometrov. A ste ochutnali niekde nejakú miestnu špecialitu? Áno, samozrejme všade, kade prechádzame, skúšame miestne jedlá, to znamená nejaké tie halušky, syrové mliečne výrobky na Ukrajine, samozrejme boršč. Takisto sme sa napríklad zastavili v Tokajskej Vinici, v Tokajskej oblasti vo Viničkách. Ľudia vám aj kývajú? Samozrejme, hej, máme dosť veľa pandov, ktorí o nás vedia. A sú aj takí, čo nevedia, pýtajú sa, niektorí dokonca neveria, že sme sa vydali na tú šialenú trasu. Takže ešte zhrňuje, čo vás teda ešte čaká a ten váš zámer, cieľ teda ešte raz bol? Prejsť celé Slovensko okolo hraníc po vnútornej strane, takže ešte nás čaká zhruba 400 kilometrov smerom na Bratislavu, Záhorín až po Považskú Bystricu, kde sme začínali. Z toho celkového počtu 1600 kilometrov. Bude to dokonca viac, nakoľko sme robili teda aj tie zachádzky do okolitých štátov. Potom aj tie mopedy zrepasujete a pozrite sa, ako to zvládali? Určite bude potrebné, pretože už nám vypovedali 2 tachometre. Máme iba núdzovo uchytený jeden stojan, ten odpadáva, takže určite taký repas menší bude treba. Janči, Jussi, Hodoník, to sú aktívne prázdniny. To budú spomienky. Len tak ďalej. Tlieskame. Pre zdvihový objem motora ich volajú poldecáky. Ak si však myslíte, že sú dobré už len na spomienky na ich staré dobré časy, ste na omyle. Minulý týždeň sme vám ukázali trojicu, ktorá sa na babetách vybrala okolo Slovenska. A teraz sa dozviete, či to Považsko-Bystričania zvládli. Takto odchádzali a celú trasu mali pred sebou. Po 8 dňoch sa vracajú a môžu povedať, že majú v kolesách cestu okolo Slovenska. 1700 aj niečo drobné. Vítajte. Od sedenia boľavé zadky, od pridávania plynu zas pravé zápestia. Maximálna rýchlosť niekde okolo 30-ky. Niektoré dni boli také, že sme ťahali aj do 12. v noci, že teda ani večera nebola, potom tých fyzických síl ubúdalo, ale keďže sme to chceli stihnúť, tak museli sme. Trojica prespávala v stanoch, 2-krát zmokli do nitky a podpis južanského slnka si priviezli až domov. No to dokázali už, hej? Áno, slnko, za jeden deň. Babety nepokorila ani neplánovaná 50-kilometrová zachádzka cez Ukrajinu. Počas cesty mali iba jeden defekt a jeden odtrhnutý výfuk. Ja som zostala úplne nepojazdná, pretože to nemá ťah, keď nie je výfuk. Ja osobne som sa bál, že sa vyskytnú väčšie poruchy, ale teda našťastie nás obišli. Našťastie ich však neobišli ľudia, ktorí boli pripravení pomôcť všade, kde bolo treba. Katarína Tekeľová, televízia Markíza.